tomto videonávode si povieme a ukážeme, ako sa vytvárajú a aktivujú tímoví ISSF manažéri. Dôležité na úvod je povedať, kto je to tímový manažér. Tímový manažér je podriadený klubovému ISSF manažérovi, má nižšiu úroveň a jeho právomoci sú veľmi obmedzené, nakoľko môže pracovať jedine s tímom, s družstvom v rámci daného klubu. Poverenie mu dáva klubový manažér, kedykoľvek mu ho môže odobrať a v rámci družstva tímu môže tento tímový manažér spracovávať len základnú agendu, čo v praxi znamená vytvárať a upravovať sezónne súpisky a takisto pripravovať a upravovať nominácie hráčov a realizačných tímov na jednotlivé vygenerované zápasy v informačnom systéme slovenského futbalu. Správa tímových manažérov sa nachádza v záložke o klube Tímoví manažéri klubu. Momentálne vidíme, že v prehľade tímových manažérov nemáme žiadneho, takisto nemáme zaevidovanú žiadnu žiadosť. Dôležité je poznamenať, že tímovým manažérom sa môže stať len ten, kto má aktívne konto v informačnom systéme slovenského futbalu. Pod aktívnym kontom sa rozumie aktívny účet, to znamená mať prístupové meno a heslo, byť aspoň jedenkrát prihlásený, kde si zmeníte heslo kvôli bezpečnosti a v tom momente sa stávate aktívnym alebo tzv. ISSF aktívnym v rámci celého systému. Aktiváciu konta v informačnom systéme slovenského futbalu môžete vykonať v princípe dvomi spôsobmi. Závisí od toho, či už ste nejakým spôsobom evidovaní v rámci informačného systému slovenského futbalu, či už ako rozhodca, tréner, delegát alebo niekto iný, alebo vôbec nie ste registrovaným členom Slovenského futbalového zväzu. Pokiaľ ste už nejakým spôsobom registrovaní pod nejakým profilom alebo už spomínaných hráč, tréner a niečo podobné, máte určite vygenerované svoje nové registračné číslo, ktoré je 7-miestne a stačí vám len zaktivovať si daný účet k danému novému registračnému číslu. Pokiaľ nie ste vôbec ešte registrovaní v rámci Slovenského futbalového zväzu, je nutné vyplniť registračný a aktivačný formulár individuálneho člena Slovenského futbalového zväzu a vykonať tzv. Registráciu. Formulár nájdete určite v časti dokumenty, vyzerá následovne. Samozrejme, treba si celý formulár prejsť. Dôležitou vecou je použiť naozaj pri registrácii, je to povinná vec, osobnú e-mailovú adresu, ešte raz opakujem, osobnú e-mailovú adresu a pri osobách mladších, ako je 18 rokov, čiže neplnoletých, použiť e-mailovú adresu zákonného zástupcu. Všetky ostatné údaje sa nachádzajú v rámci formuláru, sú pooznačované, ktoré sú povinné, ktoré sa vyplňajú len pri aktivácii konta. Už existujú, keď už máte nové registračné číslo a ste registrovaní v rámci systému. Pokiaľ registrovaní vôbec nie ste, je nutné uviesť rodné číslo kvôli jedinečnosti osoby v celom systéme. Ďalej v celom systéme sa naozaj už po registrácii používa iba novo vygenerované registračné číslo. Rodné číslo sa nikde ďalej nepoužíva. Naozaj slúži len na to, aby každá osoba v systéme bola jedinečná a mala vygenerovaný svoj jedinečný účet. Dôležité je nezabudnúť dať si overiť svoj podpis. Overenie je možné tromi spôsobmi. Či už je to na ktorej matrike regionálneho alebo oblastného futbalového zväzu, alebo priamo matrike SFZ. Takisto si môžete overiť svoj podpis na ktorej matrike miest a obcí, poprípade u notára. Pokiaľ teda máte aktivovaný účet a už ste sa teda aspoň jedenkrát prihlásili a zmenili si heslo, ste aktívni v rámci systému a môže vás daný klubový manažér požiadať žiadosťou cez systém správe tímových manažérov klubu o to, aby ste prijali funkciu, rolu v rámci systému vykonávať tímového manažéra. Na tomto mieste pripomeniem jednu veľmi dôležitú informáciu.
že v rámci, alebo ten, kto chce byť tímový manažér, môže byť tímovým manažérom aj viacerých tímov v rámci daného klubu, ale určite nie vo viacerých kluboch. Čiže naozaj nemôže byť jeden tímový manažér, jeden človek, člen Slovenského futbalového zväzu, osoba v systéme, manažérom pre viac klubov. Môže byť tímovým manažérom pre viac družstiev v rámci daného klubu. O tomto naozaj rozhoduje už potom klubový ISSF manažér, ktorý vás žiada o registráciu alebo žiada o prijatie tejto role a pokiaľ mu potvrdíte, tak vás potvrdí a môže vám pridať v rámci tímového manažéra alebo tímového ISSF manažéra v rámci daného klubu môže vám pridať aj viacej družstiev. Samotná žiadosť pozostáva s tým, že naozaj pokiaľ ten človek už má, alebo pokiaľ máte aktivovaný účet v rámci systému, stačí napísať začať písať priezvisko alebo nové registračné číslo. My použijeme nové registračné číslo. Ja tu mám viacej tých profilov, nakoľko toto je testovacie prostredie. A po vybratí používateľa systém skontroluje, či má aktívne. Pokiaľ nemá aktívne konto, nezobrazia sa základné údaje, nie je možné zaslať žiadosť. Pokiaľ má aktívne konto, je možné zaslať žiadosť danej osobe, danému budúcemu tímovému ISSF manažerovi. Odkliknutím zaslať žiadosť vypíše informáciu o tom, že bol zaslaný e-mail danej osobe. Daná osoba dostane sa do prehľadu zatiaľ neschválených žiadostí. Pokiaľ by sa stalo, že treba opakovane zaslať žiadosť, je tu možnosť preposlať e-mail so žiadosťou, poprípade pozrieť sa na detail samotnej žiadosti. Daný používateľ na svoju e-mailovú adresu dostane informáciu, kde má uvedené, kto ho žiada a o čo ho žiada. Kliknutím na linku v e-maili so žiadosťou bude presmerovaný do informačného systému, kde žiadosť schváli alebo neschváli. Ako také schvaľovanie žiadosti vyzerá? A kliknem na linku, ktorá mi prišla a teraz budem v roli budúceho tímového manažéra, ktorému prišla žiadosť. Prihlásim sa. A hneď ako sa prihlásim, keďže som odklikol linku z e-mailu so žiadosťou, ktorú môžem schváliť alebo zamietnúť. Poprípade môžem pridať nejaký popis, poznámku, čokoľvek. Prečo schváľujem alebo prečo neschváľujem, píšem súhlasím a dám schváliť. V momente som sa úspešne vyjadril k žiadosti. A samozrejme, klubový manažér daného klubu, ktorý žiadal o moju registráciu, bude o to upozornený. Prihlásime sa znovu ako klubový ISSF manažér. Kde máme možnosť už teraz v správe tímových manažérov klubu vidieť schválenú žiadosť a tým pádom už pripraveného tímového manažéra, preto aby sme mu určili družstvá, tímy v rámci klubu, ku ktorým bude mať obmedzené právomoci. Prejdeme do menu družstva, vyhľadávanie družstiev. Dáme si napríklad k danej sezóne vyhľadať všetky družstvá. A v detaile máme možnosť pridať v rámci všetkých schválených, keby ich tu bolo viac, tak ich tu vidíte viacej tých tímových manažérov. Máme možnosť pridať daného tímového manažéra. Dám pridať. Na tomto mieste je dôležité povedať, že môžete mať viac na dané družstvo. Že nemusí to byť len jeden, môže ich byť viacej. Teraz, keď si prejdeme do informácií o klube tímoví manažéri klubu, čiže do prehľadu tímových manažérov klubu, už vidíme, že daný človek, daná osoba, daný tímový manažér má k dispozícii pridelené práva A. Keby ich mal viac tých družstiev, tak tu vidíte všetky. Kedykoľvek môžete prejsť na pridelené družstvo a danej osobe zmazať v časti akcia prístup k danému družstvu.
Ako náhle mu zmažete prístup k danému družstvu, táto osoba už viac nebude mať prístup k tomu, aby mohlo robiť základné úpravy v rámci právomocí tímového manažéra vzhľadom na dané družstvo. V tímových manažéroch znovu vidíte, že už nemá žiadne pridelené družstva. Takýmto spôsobom sa manažujú tímoví manažéri. Ďakujem za pozornosť, prajem pekný deň.